Serus Jefe. Serus Jefe. Takže, máme tu ďalší eventík. Áno, pokiaľ ma sleduješ na Instagrame, hej, čekuj môj Instagram, tak vieš, že som vám dal za úlohu poslať mi na môj Discord vaše fotky, kde ste v civile a v gíre. A pozrieme si, aký rozdiel to je. Takže nebudem to vôbec predlžovať. Poďme rovno na to. Som trošku upustil páru, bratanec. Takže, ako by povedal Polačik, hej, D a tri bodky, hej, je to nejaký nový trend, nie Polačik. Oni majú len, oni sa len nezobrazujú tie mená. No, máme tu chaľaňa, ktorý nám ukáže, ako vyzerá v civile, áno, máš peknú kúpeľňu. Vyzeráš, že žiješ niekde v Tatrach. Tatranský profil musí byť. No a ako vyzeráš v gíre? Okej. Deltu tam máme, fajnový maskáž tam máme, jumpku vestu máme, helmu pravdepodobne Gen 2, len topanočky by si mohol poriešiť. Pokiaľ nemáš na nejakú drahšiu airsoftovú obuv, ako sú napríklad lovy, alebo nejaké, no dobre, lacnejšie benony, tak si kúp nejakú pracovnú obuju. Pretože, chefe, ani nevieš, ako rýchlo si dokážeš vyvrtnúť členok, hlavne pri takom športe, ako robíme my. Takže určite by som popracoval na tej obuvi, lebo toto nevyzerá úplne bezpečne. Áno, akože jo, dobre. Hej, občas aj mne stane, že idem na ten airsoft teniskách, pretože sa zabudnem dilino doma prezuť. Vhodná obuv je takisto proste ochranný prostriedok, hej, na airsoft. Ale vidíme, že chlapec chodí v civile v ružovom, krúžový panter, a potom tuto na airsofte je takýto zabijak. Hej, to proste značí toho, že na tom airsofte môžeš vyzerať akokoľvek drsne, ale proste vieme všetci, že v skutočnosti sme jemné dušičky, ktoré proste majú nejaký svoj štýl a tuto podľa chalania sme gurmani aj na oblečenie. Okej, chefe. Aby sme sa pochopili, hej, prečo som sa teraz tak začudoval. Ja osobne som mal takéto očakávanie, vieš, že prídem sem, budem tu vidieť pár fotiek kravaťákov, hej, možno nejakých teniskárov, hej, a jedno s druhým. Akože jednoducho toto prišlo ako moje prekvapenie, len teraz je otázne, je táto fotka real? Je táto fotka real? Poďte hlasovať do komentáru, napíšte do komentu, či si myslíte, že či je to real. No ja dúfam, že je to real, pretože v takom prípade, kedy sa zhodneme na tom, že to teda real je, tak je to fucking cool. A ten gear, kámo, dobre ty. Dobre. Veľmi sa mi to páči. Koko sa, ja ani neviem spracovať, čo všetko na tej fotke je. Má tam nočák, má tam plynovú masku, má tam nejaké fajnové AR-ko, ale akože fest porobené. Premýšľam, že akú má pištol. No... Veľká paradička, veľmi pekne poskladané, ale ako to vidno, že tento človečik to už proste berie seriózne, hej? Takže to není žiadny hobby horser, hej? Žiadny chaláň v rúžovej mikinke, proste veľký šéf. Ale toto vyzerá, aké by... Ty vole, ja veľmi dúfam, že nesom jebejtnutý. No dobre, nič. Z jeho profilu nezistím nič. Poďme ďalej. Jasné, tuto človečik nám vysiela tuto všetkým dočka proste jasnú správu. Áno, chápeme. Hej, ale ako pekný transition, hej. Ešte super by bolo, keby si nám ten super stredný prst ukazoval aj na tej druhej fotke, ale to už si pravdepodobne nevedel tak brutálne zosynchronizovať, ako si zosynchronizoval vlastne toto. Takže tak. A díky ti za to. Veľmi si ma obohatil a môj dnešný večer pri pracovaní na tomto videu bude fakt, že super. Díky, ale takisto obuvy si mohol poriešiť. Takisto rukavice. Akože podoba tam je, akurát, že tu máš také lepšie oči. A pokiaľ sa nemýlim, tak toto je cosplay z Call of Duty. Nepoviem meno postavy, lebo nepamätám si, ale viem, že som to videl v Call of Duty. Ale akože cool, podobáte sa, hej. Ten tvoj transition vo mne zbudzuje takéto, že veď to je jedna tá istá fotka. A teraz, ktorá fotka je airsoftová a ktorá je civil? No, počkaj, ja sa skúsim pozrieť takto nejako. Aha, už viem. Táto fotka je airsoftová. Paradička. Frosty, takže civil, mikinka, tie maskače musia byť. A tu si zmenil len trošku oteň, pozerám. A klasika, jumpka, chudý jak palička, ale vybavený na hru. Paradička. Len trošku ma akože znepokojuje, že tá zbraň je dlhšia než ty. Nie, Frosty, kulos, nech to strieľa. To len tak pomimo som musel zareagovať, vieš. Nemá to nič spoločné s témou, ale musel som, hej. Len aby nám bolo jasné, vieš. Mikinka, tieto maskáče, napíšte mi prosím vás do komentáru, ako sa volá tento maskáč. Je zaujímavý. A očividne aj dosť funguje, pokiaľ to proste není len kúzlo color gradingu, ale môže byť.
Môže byť. A Polači, keď už ma kopíruješ sem do očka, tak by si mohol aj ty mi napísať do komentáru, čo si myslíš, že aký je toto maskač. Vyzerá, aj keby ti na tvoju čiapku zlietli 17 sokoli a rozdrbali ti ju na hovna. No a tu si sa proste strašne, ale strašne, že nasral. Až tak, že si zobral do rúk HPAčko a išiel si ich poloviť trošku do očka. Crazy, toto je veľmi silný príbeh z týchto fotečok, ako veľmi silný príbeh, ktorý ma naozaj že dojíma a inšpiruje ma, aby som si stál proste za každým svojím slovom a za tým, čo robím, pretože hej, proste keď ťa niekto nasere, tak sa neskováš, zoberieš HPAčko a našupeš mu to do očka. No, pozri sa, ja som myslel, že to dneska nepríde, ale už tu máme nejakého kravaťaka, proste, no kravaťaka, a.k.a. slušňaka. Proste chalan sa proste vystrojil, že takto ja chodím každý deň po uliciach Bratislavy, alebo odkiaľ si, hej. No a potom takto idem s chlapcami. No ale tuto sa zastavíme, pretože tu je naozaj pekný gír dokonca, hej. Tu akože ty si to proste vyšperkoval tak, aby som sa jednoducho ja pri tebe zastavil a trošku pošpekuloval nad tým, že jaké fajnové to máš. A vidím, že máš na kalachovi rino. Kamo, rino a kalachovi je sexy vec. Len problém je, že rina sú také, že musíš na ne nalepiť oko, aby si vôbec niečo videl. Ale inak sú sexy. A vidím, že máš na ňom aj mini red dot. Nič, akože máš naozaj pekný gear a ďakujem ti, že si sa takto pre nás vyštafiroval aj ako ty si vedel na 100%, že práve teba si ja do videa vyberiem. Ja to úplne chápem. Ježišmaria, to čo je pod tebou? To ja si mám zase do thumbnailu dať furíkov, aby to malo views. Toto mi naozaj robíš. Začínam sa cítiť trošku tak dotknutý, vieš. Prejdeme radšej na tvoje alter ego. A dobre, není o čom. Hej, máš všetko, čo potrebuješ, vybavenčo. Úplne super, puška vyzerá dobre, jedno s druhým. Fajne. Len tu punky vyzerajú, keby ti už praskali. Rob s tým niečo. Hej. Chefe, počúvajte ma, tak sem do očka, hej. Čo má dnešná mládež proste s tými fakačmi, hej? Čo má s tými fakačmi? Veď to vôbec to nevyzerá cool, počúvaj ma, chat. To vyzerá, keby si mal skoliozu. Vyser sa na to. Dobre, takto si rešpekt nezískáš, hej, takto ťa možno odfakujem naspäť, hej. Mne sa na tejto fotke strašne ľúbi to, že na obi dvoch mu je takto vidieť do tváre a jednoducho vidíš ten extrémny transition, jak z toho civilu ide do toho airsoftu. Jednoducho vieš, že aj na tej prvej fotke a na tej druhej fotke je on a proste vyzerá inak, hej, ako proste je to on, ale není to on, ale proste rozumieš ma úplne, že esencia airsoftu tam je, proste to cítiš, vieš. Teraz sa nemračím kvôli tomu, že by mi niečo vadilo, ale tohto chalania odniekaď ja poznám. A je dokonca aj vyškolený, hej, prst mimo spúšte, musí vidieť výborne, na paradičku, úplne krásota. Krásota. Odniekaď ja ho poznám. Fuck, ja som hladný. Ja si asi pôjdem objednať niečo z Maťka a Kupka. Koľko hodín? 21, to ešte mám čas. Som fucking hladný teda. Kamo. Fuck. OK, hold on, hold fucking on. Tak toto je brutálo. Toto je mega brutálo. Ešte raz, hej? Ešte raz. Uchu. Ty máš za dlhú dobu asi najkrajšiu fotku a najkrajší gear, aký som tu videl. Naozaj, akože seriózne, brutálo. A ten fotograf, ktorý ťa fotil, to, že ešte zachytil to letiace bebečko, bratanec, kamaride. Epic. Fakt, akože toto je presne to, čo som ja od tohto videa očakával, že proste takéto extrémne transitions tu budú. A normálne toto dám pravdepodobne aj do thumbnailu. Normálne toto pôjde do... Kamo, ty ideš do thumbnailu, normálne brúchu. Takto som si ja predstavoval tie fotky, bratanec. Takto som si predstavoval fotky.